Čaute ľudia, moje meno je X-X-X. Práve som pre vás dotočil nové hovno. Ako náhle som dotočil, kúkol som sa do mobilu a videl som fototek od spolužiačky. Poslala mi v nej link na jednu PSF-katu z televíznych novín, ktorá už bola zavesená na Facebook. A toto je prvá vec, čo ma naštvala. Otvorí fototek a hneď bam, moja fotka, ako utekám pred tromi tvárami a hore nadpis Exploited ojebáva malé deti. Toto rovno mohli napísať. Aj fusy máš také. Pôsobilo by to asi rovnako, čiže negatívne. Toto moje video tam bolo pustené, nebrať ohľad na to, že neuvedli ani perník, tak ho tam pustili, vystrihli z neho tú najdrsnejšiu piču a dali ju tam. Popri tom hovorili o tom, že sledované videá na YouTube môže mať rakovinu. Už sa teším, ako zajtra prídem do školy a moja slovinárka bude na mňa ukazovať prstom so slovami hej, jebe ti kámo. Minulé to bolo pera. Dnes sú to už pomyselné drogy. Trošku silné slova na televíziu, ktorej spravodajská relácia pozostáva z Minecraftových videí. Hovno. 110 videí. Denní masturbácie. A aby toho nebolo málo, takmer každý deň po 8 hodine púšťate nejakú hlúpu reality show, ktorej buzerant hľadá ženu, po prípade sa zamieňajú PSF-katy. Ešte mi tu chvíľu rozprávajte o tom, kto dáva mládeži zlé hodnoty. Týmto sa s vami lúčim pre televíziu TV Twix. Za YouTube.